Európa 2. Sme aktuálne v Pezinku a zakrádame sa takouto novou štvrťou a ideme hľadať pána Karola, že či má nálepku na svojej stránke. Sme veľmi nenápadní hlavne. Pezinok je mesto známe svojou bohatou vinohradníckou históriou, ale i tým, že tu nájdete pokojne psychiatrickú liečebnu. Práve preto vyslali nás troch, aby sme išli Karolovi odovzdať 5000 eur. Máme tu aj takéto skvosty. Na tom sme prišli. Na tom sme prišli, lebo odovzdávame svojich 5000 eur. Ale pozor. Je to tu. Rozmýšľame nad tým, že kde je Karol, keď auto tu má. Jak išiel do roboty. Pešo, čo pil včera? Čo sa deje? Mal vianočný večer? Karol, pilši? Pilši? Chlapci, čo mi neveríte? Čo si už v liečebni? Ideme odovzdávať 500 eur Karolovej žene, lebo žena drží kasu doma. A nechali sme Machula u nich doma. On stráži dom. Sme ho stratili, poďte, on to tam stráži. Preto. Takže iba my dvaja, ale o to romantickejšie v trojici s Luciou. Takže my sme vám chceli odovzdať 500 eur, pretože váš pán manžel nevedel hyslovne, a čo nevadí, môžete mať 5000, tak aspoň večeru mu urobte studenú, nechážem za trestný. Okay. Tak nech sa páči, je to vaše, a hľadá vás to poteší. Gratulujeme. Páčime. Môžeme vás aj objať. Hromadné objatie.